kanalizačné s tými vyvýšenými záhonmi. Drevo už máme objednané, momentálne sa to vyrába, takže na budúci týždeň by to mali doviesť. A sem by sme chceli umiestniť ešte takú tabuľu. Tiež máme takú vizualizačnú urobenú, kde by bola vlastne znázornená každá bylina. A popis každej bylinky, že vlastne na čo sa dá využiť. A už to lepšie vyzerá. Áno! Tak ideme počítať 10, 9. Tak ideme. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pozývam vás do nášho raja, kde sme chodili oddychnúť spolu s deťmi. Áno. Ja mám takú radosť, akože. A vytačali sme pred dvomi týždňami prvý med. Viete, čo to bolo? To bola paráda. No a máme teraz nový taký priehľadný úl.